Rada sa pozeráte do zrkadla? To je indiskrétna otázka, milý pane. Na čo to chcete vedieť? No, lebo vám chcem navrhnúť, aby sme sa do zrkadla pozreli spolu. Do akého zrkadla? Nejaké tu nevidím. Ja, no, tak to je vám také neviditeľné zrkadielko. Zabudované priamo v mozgu. A má zvláštnu optiku. A to znamená akú? Veri, v ňom uvidíme, aký sme peknučky, mladučky, štíhlučky, ružolíci, krásavci. Práve naopak. To zrkadlo totiž obraz nielen retušuje, ale aj zahmlieva. Zväčšuje, zmenšuje, kriví, skresľuje. Chápem, máte na mysli krivé zrkadlo. Uhádli ste. Tak to nie, pán pokušiteľ. Ja sa spotvoriť nedám. Ale milá pani, nejde o nás, ale o dobu, v ktorej sme žili a prežívali svoje šťastné pionierske detstvo, rozjasanú zväzácku mladosť i nadšenú budovateľskú dospelosť. Pekný sen. To krajšia budúcnosť nám dnes vraví, že všetci sme mladí, mladí, mladí. Kvitneme ako naše sady, rastieme ako naša vôľa. Budúcnosť nás volá prekonávať plán. Joj, no prekrásne ste to zarecitovali. Ja? Veď to recitovala pionierka. Ale. A vy ste, Vary, neboli vzornou pionierkou. Vám sa neprihováral náš milovaný prvý delnický prezident? Je to především povinnosť učiť se, jak to již zdůraznil mládeži velký Lenin, abyste se stali dobrými horníky, úderníky, a uvědomělými občany naší republiky, předními budovateli socialismu a bojovníky za mír. Ale to som netlieskala ja. Naozaj. Mala som ruku v sádre. Ha. Za to vy, pán zväzák, ste skandovali o dušu, až sa vám modrá košeľa prepotila. My sme mládež nová, mládež Gottwaldova. My sme mládež nová, mládež Gottwaldova. No, alebo kupředu, zpátky, ni krok. Kupředu, zpátky, ni krok. To sme si zasa z chuti zatlieskali a zaskandovali však. Tak si aj zarecitujeme, čo sme recitúvali. Videl som dneska sprievod májový a na ňom mládež. Celkom novú, mládež Gottwaldov. Dievčatá, chlapci, jak z ľahkého kovu, zuneli hudbou ich prekrásne slová, ako prúd vlnili sa blízko cieľa. Škoda, že som nevidela, ako ste sa vlnili blízko cieľa. Ja? Ja sa vôbec neviem vlniť. Ale spievať, hej, veď sa poznáme. Smelo len zväzáci k cieľu. Všetci sú ľudci smeli k cieľu. Rozvíte vojsci u nás. Keď v ústretí ti mládež beží, v belasých košeliach, ako ten jarný Vánok si vieži, ako kvetná nedeľa. Mladosť sú brázdy rozorané, do jary letia v slnca džbán. Pred sebou vidím nové svety, tak ako vlastnú mozoľnatú dlaň. Hej,
rúb hola, hej, hej, rúb hola, hej, čo? Ach, bolo, že nám to mladým, hej, hej, rúb hola, hej, hej, rúb. No, bolo, že nám to sveta žite. Viete, aké sme mali práva? Ako povedal náš druhý milovaný delnícky prezident. Je nepopirateľné, že sme mládeži dali taková práva a možnosti, o jakých se nám v době naší mladosti nikdy vůbec ani nesnilo. No, bodaj by si sa nestal zväzákom. Viete, aké boli z toho výhody? No podívejte, chlapci, ono je dobře být tím svazákem. Když nebudete v tom svazu, tak on se na vás budou moc koukat třeba skrz prsty, nedostanete takovou dobrou práci. On je z toho prospěch a on je z toho výhoda. Ale náš starostlivý strejda prezident nezabudol nám pripomenúť, že on a strana sa nebudú večne o nás starať. Jednou sa budete musieť starať sami o sebe. No vidíte, pestovali si nás ako kvetinky, sirôtky v skleníku a pritom nežiadali, aby sme žili tak ako oni. My nemôžeme žiadať, aby mládež žila tak, ako sme my žili. My sme měli za úkol starou kapitalistickou společnost bourat. Dnešní mládež má za úkol socialismus dobudovat. Nuž pýtam sa vás, pán Zvezák. Prosím? Dobudovali sme. Tak milú zlatú pionierskú mláďa, vy sa pýtate? Vy ste vali bok po boku s nami a s rodnou stranou na čele. Nebudovali toto veselé? Veď sme všetci v jednom šíku budovali republiku. Budovali a budovali a budovali. Až sme dobudovali. No, ale aj vybudovali. No a čo také? No akože vy neviete? No, tráť mládeže, priehradu mládeže, dedinu mládeže, húko mládeže, alvek mládeže. Mládež vedie Brno a mládež Mája vládkyňa. Ó, mládež, ty prvé tehly kladieš, kde sa šťastie stavať začína. Modroblúza, jasnozraka mládež, ty Mája vládkyňa. No, povedali nám, poďme chlapci aj dievčatá. No a my sme šli. Poďme chlapci aj dievčatá. Robil sa nábor do hutí. No a šli sme. Nábor do družstiev. Šli sme. Na brigády šli sme. Na zber chmelu, starci, šli sme. Robil sa nábor do baní. No a nechcelo sa nám. No toto, no? Že sa nehambíte. Kto sa to teda hrdo bil do prs? Som baník, kto je viac? Dvaja baníci. Kto svoju vlast miluje, ten ju prácou buduje. A kto stojí na chodníku, nemiluje republiku. Republice více práce, to je naše agitace. Naša tajná zbraň? Pracovitá dlaň. Práci a iné slovy, roste život nový. No, se staru, pardon, po staru se žít nedá. Po staru se u nás žít nedá a nebude. Podkladem vyšší úrovně. Podkladem vyšší úrovně je jen tvůrčí práce. V továrnách, dílnách i na polích. No a tak sme značením a oduševnením lámali rekordy, spevňovali normy na 150%, prekračovali plány. Kto, vy? No áno, my. My úderníci, my stachanovci, my čurinovci, tencerovci, hrdinovia nie hociakej, ale socialistickej práce. Ha? Ťahali sme rebrá stavieb do výšav. Ťaháme rebrá stavieb do výšav nad nami. Oblohu olovnicou merajúc dúhou, do tencerovho rámu kladúc tehlami aj dávne túžby svojich mŕtvych druhov.
Jak zázračný úľ Slovensko sa ozvalo a robotníckou rukou smelú výzvu píše. Nalejme, že si trúfalosti do svalov. Zdvihnime vlasť o poschodie vyššie. Tak ruku na srdce. Okoľko poschodí ste to zdvihli vlasť, bodrí zväzáci, ha? Až po oblaky? Škoda, že tá hore nechodí výťah. Je pokazený ako vždy. Ale, milá moja, vy si uťahujete z budovateľskej práce pracujúceho ľudu? Boh chráň. Iba ak z nepracujúceho ľudu a z nebudovateľskej práce. No, veď za to. Lebo my, pracujúci ľud, sme si povedali, chceme pracovať ešte lépe, ešte intenzívnej. My chceme pracovať ešte lépe, ešte intenzívnej. My chceme pracovať tvúrčím spôsobem. Nyní, když nám tento štát patrí. To im patril tento štát? Ja som myslela, že nám, pracujúcemu moja ľudu. Moja zlatá, a tí hore neboli varí ťažko pracujúci ľud? Uh-huh. No. Neslúžili vlasti, teda sebe? Uh-huh. No. Když jde o stát socialistický, když sloužíme naší lidové demokracii, nesmíme to dělat jako ta dívčina té slovenské písni. Prišel k nej šuhajko na špehy, ona si ležela v posteli, krávy bučali, svíně kvíčali a jej sasničky snívali. Takové pracovníky by Janošík nestrpěl. Krávy bučali, svíně kvíčali a v čistí posteli ležali. Ранне рано зоркою встану, соберу тёлушек во дворе. Я ранне рано зоркою встану. Ako teraz, naše rozkvitnuté stromy neuchvátilo ma ešte nejakej krásy vábenie, keď výkon výkonom sa lomí na trati mládeže. Vy ste neboli na trati mládeže? I aj pravda, tak pionierská mláď sa ešte len prizerala. Ako my, statní brigádnici, lámeme údernícke rekordy. Aj lopaty? Ja som lopatovala. Robila som lopatov, keď som bola prvý mesiac na brigáde väčšinou, aj krompáčom. Takisto nakladala do fúrikov zeminu. Bolo mi vtedy 15 rokov. No a na tú trať mládeže najväčší zážitok bol, keď bol ten koniec, jak sme boli na tej oslave, keď prišiel súdruh Gottwald a Široký, jak sme im prehlasovali na slavu a tak ďalej. No, bolo to niečo krásneho. Drazí mladí přátelé, vaše pochopení, vaše iniciativa. Stalin, Gottwald, Široký, nech nám žijú na veky. Široký a Sýkora, to je naša opora. No, čo poviete na to naše budovateľské nadšenie? Naozaj sme verili, že budujeme lepší zajtrajšok. Tá nie? No, nevravte mi, že vás nenadchli slová prvého hodáka súdu Hašiokého. Nie pochyb o tom, že tieto perspektívy ďalšej socialistickej výstavby natchnú slovenský ľud ešte k dôslednejšiemu plneniu všetkých úloh hospodárskej a kultúrnej výstavby. Kto vedie náš ľud bez prestania, otvára nové obloky. Poviem vám rovno, naša rodná strana a prvý rodák súdru Široký. A prečo vlastne sme tak prevolávali na slávu súdruhovi Širokému a nie dlhému a bystrozrakému? Povie vám to on sám. Preto... Aby sme vytvorili predpoklady pre dosiahnutie historického cieľa dohnať a predstihnúť ekonomický
kapitalistické štáty. Že som taká smelá a pýtam sa, dohnali sme ich a predstihli? No a vy ste vari nevideli, ako sme ich furt doháňali a oni z babelci pred nami utekali. No, ale sme si posvietili na nich svetlom z hydroelektrární. Spútali sme bach do železobetonu, žene nám nové elektrické hydrocentrály a dáva nám svietlo. A svietlo to znamená konečne radosť a to znamená kus nového života. Jagali sa prvé mosty cez vách, prvé povojnové strniská. V našich srdciach dozrievala triezva, ale jasná pravda stranická. Povedz mi, súdruh môj, čo nechceš pochvalu. Kedy ťa do strany prijali? A on vám povie deň i hodinu, bo takú chvíľu v žití má jedinú. No a pri tom ustavičnom budovaní neboli sme my byť dajaký prácou ubití mladí starci. Vedeli sme sa smiať a tešiť zo života. Sám súdruh prezident nás k tomu otcovsky nabádali. Ja říkám, lidi, kteří nedovedou se smát, lidi, kteří nedovedou mít radosť, to sú obyčejne špatní lidé. Co môže takový mrzout udělat, který věčně je otrávený, nic ho netěší, na všecko se vošklíbá. No co jsou platně takovýhle mladí starcí? Preto já k vrstovníkom obraciam sa, vyburcovaný dňami novými. Vykročme svorne, dospevuj tanca národu, hrať sme povinní. Dúfam, že ste neodmietli hrať národu, dospevu a tanca. Ale pravda, že nie. Viete, ako nadšene sme dubasili a ujúkali? A tak som si ujúkala a spievala tie trávnice. A keď som skončila, naraz prišiel jeden mladý chlapec ku mne a úplne akoby vo vytržení, že niečo takého, povedzme, ešte nepočula, lebo bol to zrejme meský chlapec. Prišiel, hovorí, dovolíš, prosím ťa, aby som sa ťa dotkol ako nejakej nadprirodzenej bytosti. Tak mi to bolo trošku aj smiešne. Tento rok by mal byť ešte úspiešnejší. A to preto, že mládež ráda spievá, ráda tancuje a podobne, zabáva sa. Ej, zaspievaj si. Duša moja mladá, ako ti radosť húdla. Otvor, že sa mi srdce horúce, veď moje oči doďaleka hľadia, veď každé slovo, letiace mi z hrdla, predriapalo sa cez srdce. Viete, čoho bolo v socializme najviac? Nuž, hádam nesplnených sľubov a záväzkov. Počula som kedysi, ako sa na to sťažoval aj sám súdruh, prvý tajomník. A jeden robotník hovoril o tom, jak praj to je s nimi záväzkami. To nám vám príde, už to mám vraj na papíru napísané. Podpíš sa na závazek. Ja som mu vraj podpíšem. A pritom viem, že záväzky, ktoré som podpísal, nesplním, poniaž ich splniť nebudem môcť. Nebudem ich môcť splniť, preto, nebo čím viac aj budem pracovať, tu se mi stane, že nebudem mať, jedenkrát nebudem mať vozíky, druhý raz nebudem mať vozíku, tretí raz bude porucha na dopravníku, štvrtý raz bude nejaká iná závada. Ja síce mám veľmi rád túto republiku, mám rád toto zriadenie, mám rád socializmus a chcel by som rýchle vybudovanie socializmus. Ale pre Boha odstraň tieto prekážky, cez co ja každý deň klopitám a na čo ja každý deň viazdem. To som nevedela, že socializmus vyklopítal na pokazených vozíkoch a neplnených záväzkoch. No tak nemyslíte si, boli aj splnené záväzky. Istebné nad Oravou. Kobohuty. Dali sme si záväzok, že budeme všetci z našej brigády už za 5 minút 6 na pracovisku pripravení započať
o 6:00 prácu. Tento záväzok sa nám podarilo pekne splniť a práve preto sme boli aj vybratí medzi prvými, ktorí majú povolené chodiť do práce bez pichačiek. No ale nechajme záväzky. Ja som sa vás pýtal, či viete, čoho bolo v socializme najviac? Som si istá, že mi to poviete. No, najviac bolo lásky. Lásky? Áno, lásky. Nevravte. No? Ja som mala iba jednu, k svojmu mužovi. No, však vieme svoje. No, a čo tie ostatné lásky? Tie veľké, osudové lásky? Ha? Aké pre Boha? No? Nie tak nahlas. Ale nejaké strachy. Už máme demokraciu. A k svojim dávnym, aj k tým ohrdnutým a neopakovateľným, ba aj k tým povinným láskam sa môžete smelo hlásiť. Mali sme aj povinné lásky? Tá nie. Láska k rodnej strane. Láska k súdruhovi Gottwaldovi. Širokému. Bacilkovi. Zápotockému, Novotnému. No. Až k toľkým. No. A je tu ešte láska k zemi milovanej, kde zajtra znamená včera a pozajtra bude ako predvčerom. Pane Bože, to sme sa namilovali. No. Dáme srdcia, dáme dlane našej drahej rodnej strane. Pod vedením našej strany stala sa naša republika drahým a šťastlivým domovom všetkých pracujúcich. Zvyšuje sa životná úroveň, žije sa lepšie a veselejšie ako kedykoľvek predtým. A keď náš ľud, hrdý robotný, viedol súdruh Novotný, on vodca pracujúcich más oslovil priamo každého z nás. Co jsi ty udělal proto, aby bylo splněno a uskutečněno usnesení únorového zasedání ústředního výboru komunistické strany Československa a jak si představuješ na svém úseku plnit úkoly související s dovršením výstavby socialismu v naší zemi. Rovnako iskrene, ako rodnú stranu, milovali sme aj náš veľký vzor, večný a nerozborný sovietský zväz. Nerozborný. Nerozborný, ha? Ale veď sa rozboril. No tak... Rozpadol sa ako domček z karát. Je fuč? To má šťastie, lebo ináč by sme ešte stále milovali. My sme už raz takí. Keď milovať, tak milovať. Až do úmoru, ale milovať. Ďaká veľkému sovietskému zväzu sme dnes svobodní a voľní. Zdravíme sovietský ľud! Na vežiach Kremľa každý podvečer 5 rubínových hviezd sa rozžeraví a Moskva do svetiel sa oblečie, do svetiel vytrisknutých z Leninovej hlavy. Ceným prínosom pre naše socialistické budování je nezištná pomoc Sovětského svazu. Víme, že na Sovětský svaz se můžeme vždy spolahnout. Sovětský svaz nás nikdy nesklamal a nikdy nás nesklame. To sa mi uľavilo.
že nás nikdy nesklame. Nože, ako by mohol sklamať svojho najvernejšieho spojenca? Či sme mu neprisáhli, že budeme s ním na večné časy? Ba ešte aj dlhšie? A teda ako nikdy inak? So Sovietským zväzom. Boj za socializmus, boj za trvalý mier, na večné časy a nikdy inak. Boj za mier nie sme sami. Už pol sveta ide s nami. A čo tá druhá polovica sveta? No juja, takú ľahkú, neviete. Veď to sú oni, imperialistickí podpaliači vojny. Nič inšvo nerobia, len podpaľujú a dopaľujú a no, podpaľujú. No iba, že tak. No. Mali sme, pravda, že aj iné lásky. Nie síce také vrelé a na večné časy, ale za to na dosah ruky. Máte na mysli lásky zväzákov k zväzáčkám? Kdeže? Nie. Tie boli zle videné. Rozptilovali nás v budovaní. Ja inú lásku nepoznám. A aká teda? No predsa láska k rozoraným medziam. K našim šírim a žírnym družstevným lánom. Kde medze špatili naše polia, dnes družstevné lány sa vlnia. Báni mozole už neboli a družstevníkov, čo plány plnia. Moje devče, hezké devče, dávno už nic neříká. Na traktor si již navykla, jsme teď malá úderka. Na traktor si již navykla, jsme teď malá úderka. Na traktor si již navykla, jsme teď malá úderka. Vítězná myšlenka združstevňování polnohospodářstva razí si aj na Slovensku nezadržitelně cestu vpred. Nuž ty, pejko oceľový, tasa, dobrá zo dvorov. Nech sa všade rozlaholí víťazný spev traktorov. Po našom kotári s úsmevom na tvári vyšli mladí traktoristi smelo do polí. Čudujú sa starci, ako naši chlapci zornou prácou očarili všetkých okolí. Ukázali, čo priniesol pokrok dedinám. Dnes šikovný traktorista orielány nám. My súdrobne pracujeme s traktormi, s autami, s nástrojmi, s rôznymi strojmi. Čo je nám platné to, keď jeden traktorista zorá veľké množstvo dociluje 200% normy a pritom nám v krátkom čase zničí traktor? Komu takáto produktivita práce slúži? Družstevnej dojičke Maríne. Sládkovič vraví sám, ako je dobre nám, súdružka Marína, že sa máme radi, že sme stále mladí. Ale som mu zavolala cez potok, že nemám čas, že druhý raz až klásky skosené do sípok zvezieme. Nebolo tej lásky priveľa? Vážená, lásky nie je nikdy dosť. My sme však nielen milovali, ale aj nenávideli. Nenávideli? No. Fuj, veď je to hriech. A koho sme nenávideli? No predsa vykorisťovateľov, utláčateľov, statkárov, tuj, bankárov, buržujov, zradcov, reakcionárov, nepriateľov ľudu. Triední nepriateľov. Ježiši, no. Veď ich bolo viac ako tých, čo sme milovali. Bolo to povinné nenávidieť? A ako inak by ste mohli zmariť úklady reakčných živlov. Aha. Naše dělnická třída a všechen náš lid jsou připraveni
zmařit všemi způsoby. Všemi způsoby jakékoliv úklady a pikle reakčních živlů. A nílených, ale aj rušitelů míru. A pokojnej práce pracujícího ľudu. Hněv všeho lidu a tvrdá pěst však dopadne na každého, kdo by chtěl rušit mír a pokoj naší vlasti, kdo by chtěl narušovat pokojnou práci našeho lidu na cestě výstavby socialismu, každého, kdo by chtěl vrazit klín do našich bratrských vztahů se Sovětským svazem. Vrah nielen po fabrikách siaha po zbrani, nielen na poliach cloni cestu máju, idioti a oplani aj básnikovi nohy podrážajú. Básnikovi podrážali nohy. A vám? A kto mi mal pre Boha podrážať nohy? Lokaj tmy. Ha? Márne sa snaží záľudný zub červotoči rozsýpať kmeň strany, do srdca jej ísť. Odhalí prezieravým zrakom svojich očí lokajov tmy ako Šlink a Klementis. Z nich znovu a znovu vyrastá jedovatá burina a my musíme pracovať ako dobrý hospodár, který zlou burinu nivočí, aby umožnil rást a prinášat zdravé plody toho, co tvorí základ pro dosáhnutí šťastného života nášho ľudu. A v strehu stále stáť, veď zahnatý nepriateľ ešte do našich prs mierí, je nebezpečné sadať nahnáty z dochýnajúcej zvery. Nie, nie, tu prechádza človeka chuť na žarty. Keď si uvedomíme, že to neboli už len slová plné nenávisti voči nevinným ľuďom, sprevádzali ich ťažké zločiny a tie sa nedajú odpustiť ani zabudnúť. Mm-hmm. Našťastie, vyhrážky amerických imperialistov, západoneměckých revanšistov či titovských revizionistov boli len brechaním malého zlostného psíka na karavánu, ktorá išla... Dalej. Jakých zločinů jsou schopní imperialisté v zájmu svých zisků, v zájmu udržení své nadvlády nad jinými národy. Můžu nám mozky pražit, spálit naraz, smrtiace hady sypat do očí. Môžu nám srdcia vyvezovať na mráz, najväčší lotry v tomto storočí, aby nás pohli k zrade. Nevydáme ani ston. Čo to robíte? Čo robím, no čo robím? Zatolkám posledný kliniec do rakvy tohoto, no, imperializmu. Nie je ten kliniec hrdzavý? No čo keď? Viete, prečo nás zahnívajúci kapitalisti a krví žížniví imperialisti nemôžu poraziť? Ne? Lebo sme boli silnejší, múdrejší a lepší. Kdeže? Súdruh Široký vraví, že kvôli našej bdelosti tá nás zachránila. Nejvyšší bdelost proti všem nástrohám imperialistické reakce a jejich zaprodanců, ať už tvou za jidářský groš v cizích službách ze zahraničních vysílačů a za pomoci pověstných balónů, nebo už vylezli doma ze svých děl. Pozbavíme svět trápení a oběd, město slova kebí, na zemi i v nebi zavedieme jasné slova, bude je. Kým sa spoja deti sveta a opášu zem, se slobne detstva a práce dosiahnu, či ešte viacej, ako je ich sen. Ako je ich sen. No a tak sme
napriek úkladom imperializmu budovali socializmus vytrvalo ďalej. Pretože? Naši dělníci a pracující dokazují, že umí hospodařit bez kapitalistů a lépe než kapitalisté. Keďže sme hospodárili lepšie ako kapitalisti, dúfam, že nás obklopoval obdiv celého sveta. Slovensko dneska je Slovensko kypiace tvojivou prácou, ktorý vyvoláva oprávnený obdiv všetkých progresívnych síl sveta. Nehovorím, mohli sme teda bez obav hľadiť do svetlej budúcnosti, no nie? Preto pokojne a bez obav hľadíme k ústrety budúcnosti, ktorá v bratskej spolupráci prinesie ďalšie víťazstva socializmu a komunizmu. Iha, už aj komunizmu? No to nie. A kto nás mohol zastaviť na víťaznej ceste do výšav komunizmu? Ha? Žádné síly na světě nedokáží zastavit tento proud. Síl pokroku nedokáží zabránit jejich vítězství. Nám s pravdou v čele mužně treba ísť. Protože vediac byť sa so životom. Aj napriek všetkým oplanom a idiotom. Do komunizmu prídeme. Len jednému nerozumiem, ako to, že keď sme budovali socializmus a kráčali ku komunizmu, prišli sme do kapitalizmu? Jaj, moja zlatá, sú veci medzi nebom a zemou.